som učil 33 rokov na Vysokej škole výtvarných umení. A založil som v 1993 roku ateliér Industrial Design, takže už z toho názvu, že tam ten priemysel nejako je. Takže ako veľa vecí sme robili v kontakte s priemyslom, s rôznymi firmami, slovenskými, českými, ale aj slobodné projekty, ale bolo to také moje videnie sveta, veľmi racionálne. Také, že je problém a ten problém sa dá riešiť prostredníctvom dizajnu. Takže či už formou filozofickou, alebo materiálovou, ale bolo to o spolupráci proste ako s tým priemyslom, ale aj slobodné a voľné veci, ktoré sa dotýkajú ako keby zdravého života. A to bolo moje zamestnanie ako pedagog, ale samozrejme, že okrem toho som robil pre rôzne firmy. Aha. Ako som robil pre Chiranu v Starej Turej, stomatologické pracoviska, ale pre rôzne firmy. Jasne. Ako rád sa tým aj píšim, že sa mi ľahko učilo, lebo som ten dizajn aj realizoval. Takže veľa veciam som rozumel. Hej. Takže toto bola nejaká moja životná cesta. Jasné. Dobre, čo vám to napadlo teraz urobiť niečo takéto ako výstavu, respektíve teda tých študentov nejak podnietiť k tomu, aby... Je strašne dôležité sa prezentovať, lebo keď človek nevie o svojej energii a nevie o tom, aký je, tak ako môže mať komplexy. A tie komplexy vám vlastne odstraní to, že sa konfrontujete, že vystavujete. Takže my sme mali peknú výstavu v Brne a pokračujeme v Slovenskom inštitúte v Budapešti. A vznikla pauza 2 mesiace, že tie veci, že kam. Takže ja som navštívil pani primátorku Žarnovice, keďže tu kúsok bývam, či tu nemá nejaký voľný priestor, kde by sme tú výstavu mohli previesť. Ona mi vyšla v ústretí cez firmu Neumann, ktorý ako vlastne, ako keby priestor nebola banka predtým. A tak vlastne vznikla výstava. Previezli sme tú, ktorá bola, ja som ju doplnil novými vecami a ako vznikol z toho veľmi pekný projekt. Mm-hmm. Dobre, keby ste mali teda predstaviť tie produkty, v podstate kvázi tú výstavu, o čo išlo, o čo ide, čo tu ľudia... Je tu, ako tá výstava má taký ako názov Together, ako spolu. A je to o tom, že pedagog, študenti a firmy. Takže spoločne. Ale ako tak, čo je tu dominantné, je, že posledný projekt sme robili s firmou Sandvik Bendorf a robili sme príbory takou high-techovou technológiou 3D tlačenej rezu. A ja viem, že v tomto regióne je ten hlas toho Sandviku veľmi silný, že tam veľa ľudí chodilo do práce alebo tam vyštudovali. Tak som si povedal, že to pre nich bude osviežujúce vidieť, že ten Sandvik stále žije, hej? Lebo keď sa robia nové veci, to znamená, že je nový život. Takže s veľkou ako trpezlivosťou a láskou som ten projekt pripravil ako pre tento región. Mm-hmm. Dobre, keby ste mali konkretizovať teda, čo ste s koľkými študentmi a čo ste, ako ste ich teda smerovali? My sme tu predstavili vlastne 12 autorských návrhov príborov, ako veľmi rozmanitých. Podarilo sa nám ich vyvzorovať, takže sú v materiáli. Ja som k tomu navrhol aj stôl, ako kvôli prezentácii, aby to nebolo len tak. Že má to taký širší koncept. A teda tá doba pokročila po skončení toho semestra. A teda majitelia a vedenie Bendorfu Sandvik vybrali 5 projektov, ktoré idú do reality. Čo je teda na slovenské pomery veľmi nezvyklé, že ako školský alebo študentský dizajn ako ide vlastne ako keby už ako na trh. Z toho sa veľmi teším a to bude vlastne v októbri tohto roku ako predstavené v Bratislave v showroome ako Bendorfu Sandvik. Dobre, no ja teda ako laik, čo sa týka dizajnu, keď sa povie príbor, ktoré teda netuším, koľko storočí existuje na svete príbor ako taký, v takomto nejakom tvare, ako ho dnes poznáme, tak ja by som povedal, že už tam veľa sa nedá vymyslieť, no môžem tam niečo vyriť, môžem to trošku. Sú tu od tých študentov nejaké inovatívne práce, že ste aj vy zostali prekvapení v podstate? Že... Ako dizajn je čosi tak silné, že vždy sa dá urobiť niečo nové. Ako, mali sme výhodu, že teda táto nová technológia nám otvorila nový priestor. Príbory sa navrhovali ako keby z plochy. To znamená, lisovaním, hej, sa znásilnil ako plošný materiál. 3D tlač znamená, že je to priestorová vec a
ako to je úplne iná technológia. Takže to tvarovanie je oveľa slobodnejšie. Netreba formy, takže vy môžete urobiť príbor len pre vás. Lebo to nestojí ako nič, len proste stojí to tú energiu a ten návrh. Takže to otvorilo strašne veľa ako keby nového uvažovania a myslím si, že z tých 12 vecí, ktoré sú tu dneska vystavené, sú všetky inovatívne. To znamená, že ako človek až prekvapený, že čo tá nová technológia priniesla a potom aj tá kultúra stolovania si myslím, že je veľmi otvorená. Ako Francúzi inak stolujú ako my, lebo mali kolónie, sú tam iné kultúrne zvyklosti. Takže je to čarovný priestor, ľudia tomu rozumejú, lebo sa toho dotýkajú, ako s tým príborom idú do úst, niekto má rád hlboké, niekto má rád so štruktúrou. Je to nádherný priestor pre tvorivých ľudí. Čiže mám tomu rozumieť tak, že tieto príbory, ktoré sú tu, by sa tou klasickou cestou, tou raznicou v podstate nedali vyrobiť? Niektoré nie. Niektoré nie. Ja som teda ako pedagóg navrhol svoj príbor. Je magnetický, takže ako je možné ho položiť na kovú plochu a on nepadne. Je to výhoda do lietadla alebo na plachetnicu. Proste, takže zase má nejakú inú myšlienku, veľmi inovatívnu. Tvaroslovie je zo starého príboru po dedovi, takže je to hlboká lyžica, dobre sa drží. Takže sa ako keby stretli dva priestory. Jeden taký ten veľmi súčasný, cez tú technológiu inovatívny, a druhý s tou nostalgiou, že to, čo bolo staré, ešte neznamená, že je zlé. Dobre, no stretávame sa v súčasnosti, teda čo sa týka dizajnu, nazvem to s nefunkčným dizajnom, že síce je to teda pekné, čokoľvek, teraz nehovorím len o príboroch, ale v podstate, že na tom sa veľmi dlho nedá sedieť, že sa to nedá držať v ruke a tak ďalej, hej. Vy ako pedagóg ste teda dbali aj na to pri tých svojich študentoch, že aby to bolo teda v prvom rade funkčné? No, dizajn je také čarovné slovíčko, a ono ako má široký diapazon. Takže od toho užitkového až po to, kde tá funkcia zanikla a je to vec ako keby otvorená filozofická. Závisí od toho, ako vy na to hľadíte. Ja som učil tak, že som chápal ten dizajn ako keby v tej čistej forme. Forma, funkcia ako spojené nádoby. A ako to je oveľa ťažšie hľadať nové, pretože veľa vecí existuje. A objavovať netradičné, pokiaľ to má fungovať, je dosť zložité. Ale moje videnie je, že dizajn je spôsob, ako riešiť problém. Vždycky som si ho nejako stanovil a ako používal tie technológie, ergonómiu, filozofiu, strašne veľa vecí na to, aby riešil ten problém, ktorý som si definoval. Keby sme sa pozreli a odpútali od týchto príborov a pozreli na celú túto výstavu, čo tu, a môžete hneď samozrejme aj pozvať ľudí, divákov, čo tu uvidia aj iné? No, ďalší ako veľký partner, okrem toho Bendorfu Sandriku, je firma Ton, s ktorou sme spolupracovali už viackrát, takže sú tu stoličky. Ako sedieť na vizualizácii stoličky je ako k ničomu. Takže ja som donútil študentov, že sú vyvzorované, takže sú tu prototypy stoličiek. Potom tu máme dva projekty z porcelánu, a to je projekt Cink a Cucej. Cink je vlastne reproduktory z porcelánu, zaujímavé, high-techové. A Cucej je vlastne lázenský pohárek, ako keby inšpirovaný Luhačovicami. A potom tu máme ešte ako veci, ktoré som ja robil v rámci ako obyvateľ Píly. A to sme robili s firmou Egoe, také ako bývanie v prírode, včelíny, proste dreváreň, ako kurník, že taká architektúra vlastne ako do krajiny. Takže tá ponuka tu na tej výstave je veľmi bohatá. V podstate myšlienka pôvodná bola od pána profesora Chrenku, keď prišiel minulý rok, vlastne februári, k nám do spoločnosti. My sme v tej dobe hľadali niečo, čím by sme mohli zaujať aj zákazníkov, ktorí sú náročnejší. A v podstate bavili sme sa o tom, povedzme to tak, v rámci jedného týždňa, možno príklad poviem v pondelok. A v stredu mi zavolal pán Chrenka, že by chcel prísť nejaké veci.
Tak hovorím, toho poslal asi sám Pán Boh, je to, aby sme vlastne niečo vytvorili. To znamená, že stretli sme sa, dali sme si nejaký časový harmonogram, ako to budeme robiť, čo budeme robiť. On vlastne to predstavil študentom, študenti boli u nás, kde načerpali určité, by som povedal, informácie o tom, ako výroba príborov vlastne prebieha, akým spôsobom sa konštruujú tieto veci a tak. No a boli z toho vlastne prvé návrhy od tých študentov. A tí študenti, potom sme im nejakú korekciu spravili toho, čo vytvorili. No a dostalo sa to vlastne až do tej dnešnej podoby, ktorú máme možnosť tu vidieť. Dobre, viete mi aj povedať, že koľko toho spravili a koľko z toho ste si zobrali? Akože to tak pôjde do výroby? V podstate v tom ateliéri pána Chrenku bolo v rámci tohoto 12 študentov. Všetci sa vlastne tohto projektu zúčastnili. Nikto nepovedal, že ja nebudem sa zúčastňovať tohto projektu, ja budem robiť niečo iné. Čiže je tu aj vlastne 12 návrhov. A plus ešte pán Chrenka, čiže vlastne teoreticky 13. A z toho sme si vybrali 5 takých, ktoré by sa dali uviesť aj do života. A tie ideme realizovať aj formou výroby vlastne 3D tlače. A čo sa týka, keďže ste odborník z tohto fachu, čo sa týka pevnosti takéhoto kovu, alebo môžeme vôbec hovoriť o antikore, alebo je to už nejaký... Áno, hovoríme ešte o kvalitnejšej antikore, ako hovoríme o bežnom príbore. Aha. Lebo táto antikora, je to 316+, sa to tento materiál v podstate označuje a má, čo sa týka antikoróznych prvkov, v sebe viac ako bežná antikora. Čiže bežná antikora dosahuje napríklad 8-10% niklu, ale táto antikora obsahuje 10-14% niklu. Čiže aj vlastnosti sú úplne rovnaké a ešte lepšie. Antikorózne vlastnosti má lepšie. Hej? Keďže je tam nikel, tak môže byť trošku mekší ten materiál, čiže môže byť, ja neviem, náchylnejší na poškriabanie alebo také to niečo, ale z hľadiska toho lesku napríklad a korozizdornosti je istotne lepšia. Jasné. Vy ste toto dávali niekde vyrábať, alebo vy už vlastníte takúto 3D tlače? Nie, tak spolupracovali sme so spoločnosťou Lučenec, kde vlastne majú takéto zariadenie a v rámci tej vzájomnej spolupráce sa táto spoločnosť vlastne podielala na výrobe alebo 3D tlači. A my sme zabezpečovali brúsenie a leštenie týchto príborov. Jasné. Viem si predstaviť, keď sem teda niekto príde, že sa mu zapáči nejaký ten príbor, ste schopní mu taký príbor vyrobiť na zákazku? Sme schopní vyrobiť takýto príbor na zákazku, ale my sme vlastne sa rozhodli, že pre tento vianočný trh rok 2024 sme vybrali 5 modelov, ktoré v edícii 36 kusov pre jednu osobu v počte 5 kusov lyžica, vidlička, nôž, kávová lyžička, múčníková vidlička vlastne budeme ponúkať zákazníkom aj pre tento rok, pre vianočný trh. Robíme teraz spolupráci, keď ste sa pýtali, že či pokračujeme nejakým spôsobom, tak momentálne robíme v rámci spolupráce so študentami aj návrh vlastne obalu, aby tento obal bol autentický z rúk vlastne tých autorov. Čiže oni spravili takú skupinu, ktorá spoločne proste spravila nejaký návrh a ten návrh bude od tých študentov. Budete aj naďalej teda spolupracovať s touto školou alebo teda s pánom Chrenkom a čo sa týka výstavy, teda čo by ste o nej mohli povedať v tejto chvíli, kvázi pozvať? V podstate chcel by som pozvať všetkých divákov na výstavu, ktorá bude otvorená v čase útorok, každý útorok a štvrtok až do konca mesiaca augusta. V čase od 15. do 17. hodiny a v prípade, že v podstate by niekto mal záujem mimo tohto času, tak je tam číslo na telefónne číslo na profesora Chrenku, ktorý je ochotný sem prísť a k tomuto projektu niečo povedať, pretože nie je to len otázka tých príborov, ale aj ostatných vecí, ktoré profesor Chrenka dizajnoval v rámci svojej teda bohatej kariéry. Je to moja bakalárska práca, sú to dva gramofóny. Jeden sa volá Lourio, druhý sa volá Lucio a vlastne sú to produkty už, ktoré som, hlavne ten Lourio som riešil prvotný dizajn už na strednej škole a toto bol ako keby taký redesign toho gramofónu, s ktorým tým redesignom som sa snažil to dostať už do
na nejakú profesionálnejšiu úroveň, čo sa týka aj ovládania, aj spracovania, aj presnosti, aj funkcie, kvality zvuku. A o to mi hlavne išlo, že veľa kvalitných gramofónov akože zaostáva s dizajnom, čo sa týka estetiky, a opačne zase niektoré sú až príliš predizajnované a zase ide to na úkor kvality. Ja som chcel navrhnúť a vyrobiť niečo, čo človek môže mať ako sochu v interiéri a zároveň to bude mať veľmi kvalitný zvuk. Čiže malo by to ísť tak ruka v ruke, tá estetika aj funkčnosť. A aby to nie ako keby nekrývalo ani na jednej, ani na druhej strane, aby to išlo ruka v ruke, lebo ja som človek, ktorý ide veľmi po funkcii, ale akože tá estetika tam nemôže chýbať a zase, aby to bolo vyrovnané. A je to teda funkčné? Obidva modely sú funkčné. Väčšinou sa to robí na objednávku, že klient, akože nie je to nejaká veľká produkcia tých gramofónov, ale predávame to a vždy človek príde ku nám a skonzultujeme nejak tie materiály, farebnosti, kvalitu zvuku, akú od toho očakáva. Vieme dodať akože na mieru celý audioset, takže či reproduktory na mieru, zosilovače, ako komplet. Jasné, no ale to znamená, že vy spolupracujete s nejakou, nazvem to elektrofirmou, hej? Lebo predpokladám, že vy ste vyvinuli ten dizajn, ten obal a to vnútro, tú elektroniku a mechaniku, tak, predpokladám, že nie. Je to naše všetko, máme vlastné plošné spoje, vlastný software, takže máme to ochránené, takže je to akože máme firmu, čo nám vyrába plošné spoje a do tých si nahrávame vlastný software. Aha. A potom máme kúpenské nejaké škatulky, na ktoré vlastne osádzame na vyrobené panely, hej, ktoré si vyrábame na mieru. Tak, takže je to jediné, je komplet. Celé ramienko je náš dizajn, čiže je tam, kupujeme káble a prenosky, ihly. Čiže keď človek si povie, že chce investovať do ihly, ja neviem, toľko a toľko, lebo tie gramofóny sa predávajú bez ihiel, takže je to len na tom klientovi, že koľko chce investovať do kvality zvuku. My máme dané ceny tých gramofónov a keďže tie ihly sú tiež veľmi veľké rozpätie tých cien, tak my vieme akože navrhnúť adekvátnu cenu k buď gestvujúcej nejakej zostave, čo má klient doma, alebo mu vieme na celú zostavu ako keby navrhnúť k tomu, k jeho budžetu, lebo to je vlastne základ, že o tom to celé je, že vlastne čo môžeme vytvoriť alebo mu dodať. Takže asi tak.